Ahojte všetci doma. Momentálne sa nachádzam v budove Oslovskej opery a dnes je tu deň otvorených dverí, takže mohol ktokoľvek prísť a pozrieť sa, čo všetko sa tu dá nájsť. Toto je výhľad, ktorý je znútra a ja som už momentálne naozaj unavený, teším sa, o 2 dní odchádzam domov, takže veľmi sa už teším na návrat na Slovensko. Ale s Michalom, mojím priateľom, vedieme takú malú debatu momentálne o tzv. Wow momentoch, ktoré som sa snažil ukázať na tejto ceste. Je pravdou, že každý si asi určuje ten svoj vlastný wow moment a nie možno to všetko, čo som sa snažil ja ukázať, sa páči všetkým, ale ja myslím, že práve architektúra a kultúra je to, čo vlastne určuje každý jeden národ. Takže skrátke povedal by som, že dnes som mal možnosť vidieť tunajšiu operu. Za týmito dverami bolo moje miesto, kde som vlastne len tak náhodou, čisto náhodou som dostal tento lístok, ktorý bol na hodinové predstavenie tunajšieho repertoára. Je to Lady Macbeth a neviem čo. V každom prípade boli tam anglické titulky, takže som všetko rozumel. A wow momenty, myslím, že asi ide o to, že toto je jedna z najväčších atrakcií, ktoré sa tu dajú vidieť, návšteva opery. A ak si to človek zoberie v počte peňazí, určite je to aj jednou z najdrahších vecí, ktoré tu môžete spraviť, keďže Oslo je veľmi drahé mesto. Takže wow moment určite. Vidieť operu v Osle za absolútne zadarmo, tak myslím, že to je celkom wow.